Chcete si postaviť vlastnú studňu bez vybavovačiek? Je to možné. Zákon o vodách umožňuje aj bez povolenia zriadiť tzv. Domovú studňu, pokiaľ čerpanie z tejto studne bude uskutočňované ručne. Ak by ste chceli použiť pri čerpaní elektrické čerpadlo, budete na studňu potrebovať povolenie. Pozor, aj pri ručnej domovej studni treba dodržiavať zákonné pravidlá pre čerpanie vody. Dôležité je, aby bola studňa na vhodnom mieste, teda nemala by byť napríklad v blízkosti žumpy. Mala by slúžiť len pre potreby našej domácnosti, teda napríklad nie na podnikanie. A pri čerpaní vody musíme myslieť aj na to, aby sme neobmedzovali v čerpaní vody iných ľudí, napríklad susedov. Pokiaľ vás zaujímajú podobné videá z oblasti pozemkového a stavebného práva, sledujte môj účet.